Čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa. Som tu s kamarátom, pozdrav sa do videa. Hello guys. Myslím, že tiež má YouTube kanál a je to môj kamarát zo školy, hej. My sme toto začali hrať a postavili sme si takýto baračik. Takže môžete ohodnotiť v komentároch, koľko tomu dávate z 10, hej. Neviem, či to je. OK. Ja si idem tiež naťažiť troška kameňa. Je noc, ja to natáčam v noci, hej. Nepýtajte sa prečo, hej. Joink. Tunak urobíme takto. Takto. A to tu vyťažíme a dáme tam normálny tento proste sklo. Kámo, môžeš toto kámo vystrihnúť. OK. To vystrihni, hej. A ak sa to volá? Alebo nič. Dobre, takže to nemusí vystrihovať. OK, dobre, či to tam ide. Ja si tiež tunak zoberiem drevo. Ok, ja ti tunak niečo vonka urobím, hej. OK. Takže tak. Poviem ti, strašne zle sa tu dávajú dvere. Ježiš, to slnko. OK, to znamená, že áno, už to je. Ja tu ďalšie zasadím. A budem točiť aj normálny Minecraft. Ale keď proste to nepôjde, tak natočím toto. Takže tak. Toto si zoberiem. Keď to bude takistak, tak neviem. Sorry, že som sa ti prekopal. Nevadí. OK. Prečo? Ja to chcem v peknom. Ja to chcem. Kámo, prečo sa nejde? Ty. OK, ja sa dám inak. Tu to dám. Keď to nejde tak pekne. Ja jednak to rovno urobím takto. Takže ja robím to 3 minúty. Hej. Nemáme ešte iron. Takže budeme ho musieť nájsť, že do. Jo. Ojoj. Musím ho troška opraviť, aby to... Hej. Ja ti tu opravím jedno drevo. Oj. Tak. OK, takto? Pravím. Dobre. Ne. A to? Urobíme z toho niečo aj. Zatiaľ toto ktunak, keď tu idem, tak to vypadá takto, ale bude to niekedy inokedy vypadať lepšie, takže tak. Ja tunak pridám ďalšie. Tak. To.
Hej, nebude toto video dlhé, lebo je noc. Takže viem, že nejakí youtuberi točia aj v noci, ale ja som akurát tak hore, ale nemôžem nahlas rozprávať. Takže ráno natočím tiež video. Môže to byť aj z tohoto. Takže tak. Bam, bang, bang, bum, bam, bam, bum, bam, pa. Možno počujete môj počítač, ale to pochybujem. Ja potrebujem drevo. Tak. Nie, tak tam. Robím si nové veci. Tak aspoň si urobím lopatku. Ja si dám toto tu. Takže takže neviem, či to bude dlho trvať, ale asi neviem. Prepačte, mám taký program, čo mám v počítači, takže neviem vstupovať. Takže prepačte. Tohto si nechám. Hej. Takže bum, bam, bam, bam. Aha, no, počkaj, takže bum, bum, bam, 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 bum. A teraz pôjdem naťažiť kameň.